Kde sú tí skeletoni, čo tu boli všetci? Poď do reči! Jaj! Jaj! To ryťaj sa vami byť sprostý bylinky. No špatne mi je. Teraz ja sám dostal k tým veciam. Fuck aj s vami. Počkaj, daj mi chleba aspoň. Daj mi chleba, že to zjem. Ja ten Minecraft milujem. A sazí ich tam jak hoven. Choďte do ryti! Dneska je to bolesť. Tie veci zober a padaj preč. Padaj preč. Vypadni. Okej, okay, pohoda. Skap! Čo? Mal som štít a aj mne je špatne. Ešte aj tento pláčko mi bude robiť nervy. Chodte všetci do ryti. Zdejte mi ryť. Ty hovno, vypadni! Debilko, hlúpy, sprostiak, dementný. Hlupáci ste všetci. Kde majú ten posratý spawner? Tuto škrieka, jak chore. Jaj! Som sa dosral. Chod do ryti! Chodoriči, tak nemám zlaté veci, no. Odkiaľ sa spawnujete, odkiaľ? Odkiaľ to, či kde to je? Kde majú ten spawner? Pláčko, chodoriči. Chodoriči, pláčko. Skáp! Skáp! No easy. A kde sú tí skeletoni, čo tu boli? Oni zmizeli. Dobre, máme chvíľku kľud. Zásobný portál, ktorý som v ryti. Tam má moje vec, ten hovniak. A ja fakt netuším, tam sa spawnujú, či kde? Pritáme, som tu videl ten spawner. No nemám jedlo. Ja sa teraz potrebujem vrátiť domov a ísť po jedlo. Akurát mi nehorí portál, no. Tento blok si berem. Asi nie teda. To je tu nejaký pokoj zrazu. Oni všetci zmizli zrazu. A ja neviem, ako sa dostať domov. Juj, a tam sa furt spawnujú. No ale zapál mi portál. To keby zapalil portál, som úplne IQ 800 hráč. Zapál sa. By som skapal, prosím. No, funguj. Ja sa ešte tu postavím, aby mi to zapálil. Zapál to. Nezapálil. Tak tu. On mi ho zapálil, uvidíš. Á, easy. Počkaj, skapem. No. Ani som umrel. Nie, easy. Ja som God Gamer, tak kedy mi to ide. No, máme 0 hlav, čo je ako celkom smolík. Ale treba veriť. Postredňujem tie torčky a oni sa budú spawnovať, takže neplatí ten bug, čo si mi hovorili, že sa nespawnujú, budú sa spawnovať. Ešte, že máme toľko chleba. Teraz tam pobudne možno aj trošku dlhšie, však mám dosť jedla, už tam je malo superov, pohoda. Idem tam. Ja som debil, fakt, ja som idiot. A toto je čo? Takže keby si mi dal hlavu. Dobre, teraz iba čakáme, kým sa spawnú dar skeletoni, to je celé. Ako jedla máme dosť a počkáme si. Tu by sa mali spawnovať. Pôjdem na dolné poschodie a celé to proste postraniem, všade postraniem tie torčky. Nech tu je fajno tma. Ako odtiaľ to už nevylezem nikdy, ale to nevadí. A kam všetci si myslí, sa ma zlakli, alebo co? Ani ten spawner nevidím, ani skeletov nevidím, ani nič. Však kde ste? Zrazu nikde nikto. Ma neserte, ja chcem hlavy. Ja nemusím mať tie hlavy. Tu sa nespawnujú, čo mám robiť? Všetky točky dáme von, ale ja neviem. Niekto písal, že má byť svetlo pod 7, ale ak dáš F3, kde je to svetlo? Ja tam vidím League of 0. Zrazu úplne prázdno. Kam zmizli? Ja to nechápem. Všetky torčky dávam hit. To ale keď dneska ani jedna hlava nebude, tak to vážne môžete písať, že nič to nespravil. Už tam aj ten blazen, oni sa despawnujú. Ja to nechápem. Teraz fakt neviem, kde som. To je čo za miestnosť? Ja nechápem tieto fortresy. Ja som neúplne v ryti. Kde to som? Ja nechápem. Ja nerozumiem tejto hre. Odkiaľ sa tu narodilo toto? Však to môže ísť jedine zo spawnera. Kde je ten spawner? A tá hudba to čo je? Tá hudba taká motivujúca a ja to hrám jak chuj. ja neviem. Prečo tie moje díry Minecraftu to sú vždy taká tragédia? Toto by som mohol prežiť, nie? Takýto pád. Alebo tam doskočiť. Hop! Skoro no. Hop, sem a zase som tu. Odkiaľ sa tu narodil tento týpek? Nechápem to. Odkiaľ? Odkiaľ si došiel, ty hovne? Odkiaľ? Nie. On štít. Toto je fakt taká stračka. Prečo sa tam nespawnujú tí čierni skeletoni? A furba tí zlatí. Chod do ryti. Bam, bam. A štít, štít, štít. Však mal som štít. Ja to nechápem, túto hru. Však všetko som zhasol a už to zase nie sú. Ja som zúfalý z tohto. Ja nikdy nebudem mať toho Winter Skeletona, nikdy nebudem mať Winter Bossa, nikdy! A všetko robím, jak sa má, podľa návodu. Zabil som všetkých
skeletonov, všetkých blazerov, všetko som zničil, jak sa má proste, ja neviem už, ja fakt neviem, čo robím zle, ja sa snažím, ako chuj, aj tá hra je proti mne proste, chápeš? A zmizol aj ten oný blazer, ja fakt neviem. Mne je z toho ťažko, normálne mi je z toho ťažko z tejto hry, ťažko mi je z toho. Čo mám fakt diskusia z nový Fortress, alebo čo mám robiť? Mám nájsť nový Fortress, tam to bude zrazu zázračne, alebo čo? Tu mám na návšteve prasa. On spadol, ten idiot. No a ty si chuj. Ja môžem ísť tak rádom na prieskum a nájsť možno ďalší folder, ale pochybujem. Lebo táto hra je proti mne, proste je proti mne. Ako ja môžem skúsiť sem a nájsť nový portál, ale nemám ani zlato ani nič. Takže po mne pôjdu tí vojaci. Aj Plačko po mne pôjde, aj všetci po mne pôjdu. Počkaj, to čo? Čo to vidím? Nie! Čo? To je ve pane ďalší Fortress, God Seed! What the fuck? To ma poser! Fortress? A vedľa neho je ďalší Fortress! Mňa urve, mňa seriózne urve. Čo je toto na šťastie? Da fuck! Fortress a vedľa... Tak to si robíš cecky, Ja skáčem do lávy, chlapci, Ja sa idem zabiť, aj keď... Možno nebude musieť, tu je rovno mostník Fortressu. Mňa úrove, môže mať taký lag! Tak to musia byť, to budú isto darské otoni, to budú 100% darské otoni. Ak mi niekto povie, že sa mi nespravím v toto dieli, zabil som darské otanov, zabil som blazerov, našiel som Fortress číslo 2. Čo? Pecky. No a tu potrebujem krompač, to takto nepôjde. Skôr do lávy. 50 osmer dneska, ideme si po bloky a zarveme to. Dneska to je inak peskový diel. To strašne ma to baví. Jak sa niečom darí, tak to ide oveľa lepšie. Treba strašne veľa blokov si teraz vytvoriť do stromov a ísť hen tam. A povedem sa, či tam budú tí skeletóni. Ak hej, tak mám víťazstvo. Idem tam. Bloky a iba sa pozriem, iba sa nakúkneme. To čo je tu zase? Jak je toto možné? Chod do riči, tam sa spawny a tu sa spawnujú. A ja už nemám iron. Mám na nugetky ešte výborne. Ešte máme na nejaké štíty. A nepoberám ja, ktoré sa znova spawnuli. Ktoré spawnujú sa aj tu. A to je dobre v riči. No poty hovne. Vieš sem či nie, sa bojíš sa. Dostratí sme. Ajajaj. Poď. Ty nubko. Nubko plesk. Iba mečia, že už hlava. Spawnujú sa aj tuto. Teda toto je jeden spawner a tam si vytvoríme spawner druhý. Tuto. Bam. Tu musíme skočiť. A dáme pod seba takto, že hop, nejaké schody by to chcelo. To teraz ale serem, tie bloky potrebujem, tuto. Tuto možno, že vykopeme nejaké ďalšie bloky, nech máme mostík. Postavíme mostík tam a rozširíme svoje územie, chlovci, neder. Mi celkom začína ísť, ľúbi sa mi to. Tam je jeden spawner na Dark Skeletonov a tu bude druhý. No, doničím si celý krompáč, vytvorím možno aj tie schody rovno. Dorobíme schody. Bám. Ja som jaký šikovný, počúvaj sa. No, také provizorné schody by boli. No, máme a ideme urobiť mostík ešte. Pecka, paráda. Tu je nejaký most sem a tu bude ďalší spawner. Pajný mostík iba semka hore. To nemôže byť nič ťažké. Takto o dvoch blokoch. Začneme, počkaj, nie. Začneme rovno túto už. Také schody proste. Takto, iba proste schody. To je jednoduchá vec. Treba krompáč, treba toto poťažiť. To nebude stačiť. Ideme domov po krompáč a vyťažíme to tu. Easy. Ten druhý domov to bol môj najlepší nápad. Pecky, úplne pecky. Tu sa nebudú spawnovať a ešte hen tam. Toto by sa malo už mohlo snuť. Takto dva krompáče kamene a jedeme tam. Easy hra. Koľko vás tu je? Tak armáda sa tu vytvorila, to fuck. Ešte, že po mne nejdu. Bože. Dobre, tu si vyťažíme trošku takto, tuto, tohto. A postavíme parádny mostík. Jedeme na vec. Nič ťažké, nič obťažené. Trošku mám ako stresy, ale však nemám žiadne zácne veci, hej. Však dneska som už skával 50 krát, čo sa môže dostať? Dneska je to 50 pod stínou smrti. No dobre, veľké toto tu je. Riadne hradbiska. Také mohutné, ide z toho ako rešpekt. Riadna stavba toto, čo si? Ale mám stres aj neviem prečo. To už som dobre, nie? To už môžem ešte jeden blok a idem. Už iba rovno. Skoro mi to vyšlo do faka. A to už doskočím, nie? Ale pre istotu sa vrátim. Fajný mostík a či tam budú tie skeletóni? Bam, fajno. A teraz čo? Toto je... Ty vole! Riadny masív. Da fuk. Toto je nejaký fortress. Tu sú nejaké schody dole. Tu si postavíme schody hore. Nepostavíme, už sa nevrátim nikdy. Kde to som? Húbičky sú tu dáke. A skeletóni by tu mohli byť, nie? Toto je hrozne veľké. Tu som sa práve stať Česka!
Zlato, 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 foliny, bereme všetko. Toto je riadne. Ale ja nechápem, kde sú tí oni. Tam je to... Skadur, spawner is Skadur, tak toto je zlato, chlopci. Toto je zlato, poď sem ty hovne, poď sem. Tam je ďalší, prosím, že mi vyjde nejaký, že mi už vyjde nejaká hlava. Šanca malá, ale nevyšla zase. Tu je ďalší, aj s ohníkom. Tu je ich vácej, tu je ich nové plná riť. Tak sa mi to ľúbi. Ideme, postupne si rozdelíme a zervieme. Odoriti! Hlava, nič. Ja mám takú smolu. Ja budem zrevať tie spawnery. Ja nepotrebujem tie blazerody, vieš? Mne to úplne jedno. Ja to mám v riti, tie blaze. Tam je spawner, ja to mám v riti. Ja to nepotrebujem. Ďalší skeletóni. Plz! Nie. Chodoriči. Nie. Nemôžem uhorieť. Bo ani jeden, dneska ani jedna hlava nebude. Chodoriči! Doriči! Idem tam. Bez vecí. Tu sa zase len tak spawnli, chápeš to? No nechápeš. Choďte do riti. Všetci choďte do riti. Aj, paka už aj s vami. Ja, ktorý sa tu furt spawnil doby a furt mi to tu vagne. Idem si po veci. A skábaj. Dúfam, že to budú tie veci. Toto je jedlo, nie? Zec to. To není jedlo? Fakaj s tebou. Toto je čo zás? To som zás nade inde. Tu je to také veľké. Tuto je... Auuu! Ja som trašiel. Easy. Oni sa furt nespavnú, to je úplne cool. Štít a jedeš, aj chleba máš. Ale už nejaká hlava by mohla byť. Ja nechám, prečo sa furt nespavnujú. Tam je, aha, tu je čierny, jak hoven. Dobrý. Prečo ma zabil Piglin? Chlopci, nie! Tak to nemôže ísť ďalej. Nie. Skúste mi dať čo najlepšie rady, ako prežiť to najdlhšie. Možno si aj vytvoriť nejaké brady, neby to chcelo. Lepšie zbranie a možno teraz, keď už mám lokáciu, máme ďalší krok. Možno by som ďalší deň sa vrátil domov, vytváram si nejaké tie diamantové brnenia, mage, nech som silnejší, lebo takto ďalej nepôjde. Ja potrebujem mať damage, armor, lebo toto je furt... To bude nekonečné. Skúsim na nejaké rady, ako čo najlepšie prežiť. Asi fakt iba tie armor. A armory si vytvoriť, lepšie zbranie a takto zervať, lebo ako... Takto to ďalej nejde. Dneska, aby si mali prehľad, točil som to hodinu a štvrť. Toto, akože nič nerobenie, má hodinu a štvrť. A podľa mňa som musel veľké veci. Máme nový fortress, dve lokácie na spawn Dark Skeletonov. Zerveme to, my to dáme, chlapci. Bude to trvať, ale my sme trpezliví a nenecháme sa položiť nejakými posratými blazermi. Ani Dark Skeletonmi. Ďakujem za pozretie, ďakujem si so mnou. Ak sa páčilo, like od brzdelačky, máte krásne. Ľučo s vami, Vipko, čus. Tíke bigule. My to spolu zvládneme, my to spolu dokážeme. My to prvenstvo dosiahneme, vnevať. Čiku, čikule.